Ahojte, pozdravujem vás z Topolčian z priestoru nástupište 1 až 12 v podchode pod autobusovou stanicou, kde už vyše 14 rokov sa snažíme toto miesto premeniť na živé miesto pre umenie a kultúru. Vytiahli sme odtiaľto veľa výstav aj do zahraničia a sme toho názoru, že umenie patrí všade do každodenného života, nielen do veľkých miest. Zaujímame sa aj o históriu nášho mesta, o jeho architektúru a umenie v nej. To potom každoročne prezentujeme počas dní architektúry alebo prostredníctvom publikácií či iných aktivít. V letných mesiacoch presúvame naše aktivity na lúku pod Topolčianskym hradom, zvanú Pažite, kde organizujeme najmä koncerty či festival Kvantum, ktorým otvárame našu letnú sezónu. Kultúra je o ľuďoch, ktorí veria v jej zmysel. O tvorcoch. O divákoch. O budúcnosti. Dnes sa mnohé ruší a hrozí kultúrna tma. Zachrániť to musíme spolu.